Viete, o koľko narástla priemerná globálna teplota za posledné vyše 100 ročie? O 0,3, 0,8, 1,2 alebo 2,6 stupňa. Ak ste zvolili 1,2, odpovedali ste správne. V minulosti by takýto nárast teploty trval tisíce až milióny rokov. Ak preto niekto v debatách o klimatickej zmene tvrdí, že Zem sa vždy oteplovala, neklame. Ale... Som Mišo Sabo a toto je Minúta klímy. V tejto epizóde si povieme, prečo sa Zem otepluje. Podnebie prešlo mnohými obdobiami ochladzovania a oteplovania, no táto zmena klímy je iná. Deje sa oveľa rýchlejšie, než by tomu bolo prirodzene. Živé organizmy nemajú čas sa tomu prispôsobiť. Kvôli tomu sme svedkami 6. masového vymierania druhov, ktoré sa deje 1000-krát rýchlejšie než v histórii. Toto masové vymieranie je prvé, ktoré je spôsobené ľudskou činnosťou. Za všetkým je skleníkový efekt. Ten v atmosfére zadržiava skleníkové plyny, medzi ktoré okrem iných patria oxid uhličitý, metán alebo oxid dusný. Tieto plyny do atmosféry patria, no je to práve ľudská činnosť, pri ktorej sa plyny uvoľňujú nadmerne, čo urýchľuje skleníkový efekt a to vedie k oteplovaniu, ktorého dopady aj na Slovensku sledujeme už vyše 30 ročia. Som Mišo Sabo a toto bola Minúta klímy.